Čaute ľudia, tu na Gelaco a som tu s Michaltusom TV, ako som vám sľuboval, a sme na serveri Dubcat. Áno, Laco. Ja tu hrávam už dlhšiu dobu, Michaltusovi som dal nejaké veci. A niektoré som si aj vybojoval. S pomocou mňa. Dobre. Toto je server Dubcat, to je A Minecraft naozaj sa server, ospravedlňujem, na že... ktorom sa spawnujú takéto príšery ako Pigman, ale majú o mnoho viac HPčok. Ten dračí meč ináč má jednu strelu. Či? Chlapče, keby si vedel, že aké ja mám meče. Ten čup. Ako ho A odpáli. jaké ja mám houbičky. To je svinia. Daj mi veci. Aké? Ja mám takú Michal. Nie, nezabíjaj. Nezabíjaj ju! Ty si na hlavu spadol, ja ti hovorím, že ju nezabíjaj. Ale čo? No tú vičku. Veď to bol iný. To bol nejaký Doom CZ. A mi dala oslepenie. Aj Počkaj. dnes. Ja to na chvíľu strihnem. Dobre, my sme späť a tu je houbičkový bajom, kde sa spawnujú temní rytieri. No rytieri, temný rytier, ktorý mi rytitrie. Pozor! No ja teraz idem radšej ďalej, Michal, ja by tebou. Tak idem ďalej od neho. A to sú nejakí admini, ako keby, neviem ako to povedať. Počkaj, použijem môj tajný luk. Rozížďam nad dverami. Tyvo! Help me! Ne! Helpnem ti! Nehelpne. Nechápeš, počkať, už som pri tebe. Yes! Bože, ty chodu pič. Jedna. Oho. Mám pre teba kouzelný plášť. Čo? Michal. A to... Hej, ja sa vám ozviem až keď zabijeme toho zombie. OK, takže sme toho jednoho zabili, z toho zombíka, tunak je druhý, ale na toho ja už kašlem. Hej. Spadli nám z neho brnení tmy, ktoré sme dali do shopu, tak ja som ho dal. Neviem ako Michaltus. Ja som ho nedal, Neviem ako Tuzik. Tak poďme na lokace 2, ja si myslím. Ok. Daj lomeno spawn. Počkať, ja ho zabijem jedného. Daj spawn, to ťa zabije. Lomeno spawn. Tu! Zabil ťa? Veci ti ostali, hej, Ak vás inak zabije nejaká príšera, tak vám zostanú veci, ale zmiznú levely. Ježiš, ja som Lomeno... No, Michaltus, prečo sa pozeráš do zeme? Ja Michaltus, som ma to zhypnotizovalo. no poď, tunak. Michaltus, ja sa vám ozvem až keď sa on tuto zrovna neslí to všetko. No, poďme na lokace 2. A určite nám napíšte do komentáru, čo by trebalo zlepšiť, ale nehovorte, nech si stiahnem fraps. To by mi notebook vybuchol a určite aj Michaltusovi bez pochyby, že? Pozor, turbo zombie!
Či far zombie. Z ňou padajú turbo veci. Kde? Ktorý? Ani jeden z nich, počkaj, za tebou! Dobre. On ide iba po mne, nechaj mi ho, ja ho odrovnám rýchlo. Ja ho mám. Nie, ten môj, ten zombík je môj, ja som ho našiel. To je môj zombík. Môj. Oh! Michatus is a very big, nechcem povedať čo, ale určite to není dig. A vidíte. Není to dig, ale je to niečo úplne iné. Jo, on sa odportol ako dobrý chlapec. Jaj. Mám z neho turbomeč. Ja som išiel po ňom. Ja ti ho dám, ja som ho zabil, dám ti ten turbomeč. Na. Tak my to stopneme a ukážeme vám mega zombieho, ktorý sa nachádza v lesoch. Dámy a páni, našli sme mega zombieho! Musíme ho zabiť! Áno. A je to spoločné. Ktorý za tebou? Čo sa deje? No, nie. Čo sa deje? Ochraň ma, Michaltus! Ja ťa ochraňujem. Tuzík! Tu je aj ten fast zombie! Ale na mňa idú. Utekaj! Rýchlo, tu Maxu. Ty čo držíš? Odkiaľ má Golden Apple? On mi ho zobral. Vráti to späť. Musíš to zabiť. To sa nie je pravda. Ak zabijete nejakého bossa, tak vám to dá nejaké YouTube money. Alebo nejaké Krav Mine money, že? Záleží od toho. A určite máte aj IPčko v popisu, je to na 183 server a ja to stopnem a pôjdeme zabiť toho mega zombie. This is my skill! Very noob skill. Za chvíľu toto video ukončíme. Ani neviem, či ho vydám. A určite bude aj nejaké nové videjko. Robíme ešte za týmto hneď. Určite cez víkend nejaké inde a neviem vám to úplne sľubovať. Ale ja budem v Česku cez víkend, Michalik. Ako ty. Neboj sa, až tento víkend si ideme na... Tak to... A mne sa to laguje strašne. Lagi. Sa to vôbec nelaguje. No lebo ty nenatáčaš. Vieš? To natáčanie ti niečo robí, vieš. Skús ty niečo natočiť, aj to nemáš mikro. Ne! Oh my god, má pohapka! Nedávaj ho ku mne! Veď tak... Ne! Zabij ho! Ty vole, ale chceš na mňa idú... Poď ti zobral nejaké veci. Nezobral, ja mám všetko. Ale chápeš, na mňa idú asi 20 zombíci. No tak ja to stopnem a keď ty zomreš, tak to ukončená. Takže ľudia, toto video má koniec, musí ho mať, takže čus! Bus!